8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jager, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Ladylicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Dobře, máme za sebou velmi rychlé To bol Tomáš Šenkýr v skratke. Před sebou se sledujeme poslední zápas podle pravidel MMA. Čeká nás zajímavý československý souboj. Nejprve přijde do modrého rohu borec z České republiky a čím je obávaný Josef Král. Josef Král zahral veľmi obľúbenú pieseň Devil Nation. Zápas opäť dve kola po 5 minútach, teraz už vo váhe do 77 kg. Takže možno uvidíme trochu viacej akcie a nejakej dynamickejšej ako v tom predposlednom, teda v tom druhom MMA zápase. Aj keď toto je veľmi dobrá 77-čka. No Josef Král momentálne má na svojom konte 5 víťazstiev a 4 prehry, ale dovolím si povedať, že to je úplne aktuálne. Naposledy vyhral 20. maja 2012 s Petrom Novakom Submission a celkovo zápas trval minútu 30. Teraz ale sledujeme pesničku, ktorú si dal zahrať Peter Stacho. No a mnohí bratislavskí jeho kamaráti budú vedieť, prečo práve takúto pesničku. Áno, prečo zónu? Pretože to je proste Peter. Peter Stacho doprevádzaný Robom Pukačom, ktorý v dnešnom stretnutí vyhral svoj zápas. Za nimi Iliáš Kondrič. Zarytý Bratislavčan, dnes nastúpil proti Jozefovi Královi. Po trénéry Markem Lovčákem a Tomášem Machodkou má na svém kontě 9 zápasů, 5 vítězství a 4 porážky. Ve svém posledním zápase porazil českého šampiona Tamira Kozmu v prvním kole. Za Českou republiku modrého Josef David Kozma je dobrý skal. 75 cm a 77 kg. Od Carbon Fighting Academy pod trenérem Miloušem Kondričem. 8 zápasů, 4 vítězství, 1 remíza, 3 porážky. Jeden z hlavních fanoušků bratislavského Slovanu za slovenskou bezpečí v červené rohu Peter Stacho! Tak ako si hral. Ono myslím, že to meno je známe takmer všade. Každý človek, ktorý je trošku verejne aktívny, tak by mal ovládať také základy, ako je Peter Stacho. Tak uvidíme. Mám sa čo učiť. Uvidíme, ako na to Stacho bude reagovať v dnešnom zápase. V každom prípade verím, že v publiku bude mať veľmi silnú podporu. Štatistiky celkom vyrovnané. 8 zápasov, 4 výhry proti 9 zápasom, 6 výhrám Jozefa Krála. Takže sa máme na čo tešiť. MMA, 77 kg, 2 kola po 5 minút. Stacha som ešte nevidel v akcii, tak si to rád pozriem teraz. Dobrý high kick. Ďalší.
išiel dole. Taký takedown. Aj keď to bol skôr body slam. Stacho momentálne na zemi. Král v side mounte. Snaží nejak vymostiť, ale moc to nejde, aspoň kolena do spodu. Král má dobrú polohu, tie kolená ho nejako neohrozia. Príliš nízko, takže ho trafí maximálne stehnom. Král si tam pripravuje nejakú lepšiu pozíciu. Vidíme, či sa dokáže Král uvoľniť, alebo Stacho nasadí nejakú lepšiu dá. Full mount. A už má, toto je víťazná pozícia. Vidíme, či udrží. Sa pretočí a to nebude pre Stacha veľmi dobré, pokiaľ mu bude Král na chrbte. A pekne, krásne sa uvoľnil, toto je nádhera. Krásna akcia. Ďalší body slam. Král ho dostáva na silu, dole nadvihol a hodil o zem. Ale zatiaľ je to zápas v réžii Kráľa. Stachov sa len bráni. Teraz neviem, ako sme na tom s lakťami. Bol nejaký taký pokus zhora na ten laket na tvár. No tak Stacho zatiaľ vyzerá byť v takom núdzovom režime neustále. Áno. No, už to prichádza. Toto je veľmi vysilujúce, a síce aj pre útočníka, ale aj pre obrancu, pretože nesmie dovoliť, aby sa Král dostal do nejakej výhodnejšej pozície, tak ako bol v tom full mounte, keď bol vlastne už mu sedel na páse alebo na trupe. Našťastie sa z toho dostal veľmi pekne. Ale Pepa si drží. Postavenie. Krásne z boku, to je naozaj nedovolí Stachovi skoro nič. Hrá to ako zatrest pomaly. Áno. No a Stacho teraz už našiel. Kolena na hlavu asi byť nemôžu. Recept, ako sa ho zbaviť, ale... Proti pravidlu. Bohužiaľ. Král už má jednu nohu na ňom, na trupe. Tým pádom Stacho bude mať ťažšiu pozíciu, ako sa uvoľniť z nejakej techniky, ktorú mu nasadí súper. Zjavne má silu, nedokáže Král nájsť nejaký recept presnejší na to, aby nasadil nejakú víťaznú techniku, ale stále si drží, stále ho kontroluje pod sebou. Stacho sa teraz blokuje aspoň to jednou rukou, ale vyzerá to tak, že to pravdepodobne bude za chvíľu na jeho škodu. Tam nasadzuje nejaké škrtenie, pozor. Myslím si, že tam ešte nebude cesta. Alebo že by. A to Stacho dokázal odblokovať. Áno, dostal sa z tej techniky. Koleno nebol na hlavu. Stále drží pod sebou. Koniec kola. Jasne pre Kráľa, ale z toho, ako ho tam dokázal držať, vlastne tak Stacho sa celkom pekne uvoľnil v tom prvom
v tom prvom útoku. A tu vidíme ten body slam, naozaj strašne silový. Ono z toho pohľadu momentálne ma to napadlo trošku od veci, ale predsa len ten fighter musí ovládať aj k čomu vlastne sa môže dostať počas toho zápasu, ako sa z toho teoreticky čo najskôr vysporiadať počas tejto prestávky. Presne tak. Najmä tomu, keď dostáva neustále rany do oblasti najmä tomu brušnej, tak musí ovládať nejaké cviky, ktorým to brucho nejak aspoň nejako rozhýbať, no. Dať dokopy. A okrem toho sa rozprávala naposledy s jedným kaučom, ktorý pôsobí v Hanuman Gyme, jeho prezivka je Roky. Tak mi spomínal... Juraj Roky Polanský. Tak. Známa figurka. Tak mi spomínal, ako sa treba starať o svojich zverencov, ak náhodou dostanú KO. No a to boli veľmi zaujímavé rady a pokyny. Myslím, že je taká polomedicína v každej tej... Určite áno, to treba vedieť vlastne, že čo treba urobiť, či sa prechádzať, či to rozchodiť, či vyležať alebo niečo podobné, to už títo tréneri vedia. Stacho je ale veľmi aktívny a strašne mu svedčí táto póza, ale ako náhle sa dostane na zem, tak už také príjemné nebude pre neho. Král bude určite obrovsky silný, dokázal si ho úplne tam prišpendliť na zemi a Stacho mal čo robiť, aby sa dostal z tých nevýhodných pozícií, teraz inkasoval prudú kontru. Ops, dostali sme sa od lana. Môže by to Stacho udržal? V priateľnom stupni. Postoj si verí za mne viacej. Ale už zase ďalší slam. Sily dochádzajú na Stachovej strane, na Královej to nevyzerá zatiaľ na to, že by sa mu chcelo uberať. Tam vidieť, to prvé kolo bol stále na zemi, na chrbte a mal čo robiť, aby sa ubránil tým útokom, takže to určite vyčerpalo. Takže lakte asi na hlavu sú povolené. Tie lakte možno nevyzerajú, že by mali nejakú úderovú silu, ale viac menej sú využívané práve na to, aby sa roztrhla nejaká koža na čele, na tvári, aby sa ten zápas zastavil kvôli tržnej rane. Pekne Král opäť prešiel na zem, pretože aj ten súper, ktorý je na chrbte, je nebezpečný. Král prešiel cez neho celkom hladko. Opäť sa dostal od toho side mountu, opäť má prišpendleného na zemi. Toto by mu malo stačiť na to víťazstvo v tom zápase. Stačí, keď Stacha nepustí k ničomu, bude ho držať na zemi a možno sa pokúsi kde tu o nejakú techniku. Možno, že by to ukončil predčasne, ale myslím si, že ani nepotrebuje, pretože už má nabodované z prvého kola a druhé kolo vyzerá viac menej rovnako. Tak Stachová momentálna hlavná ambícia je udržať aspoň zápas v takejto miere, teda dohrať to. Dohrať to do konca. Presne tak. Uvidíme, či mu zostanú sily, aby sa ubránil nejakým bokusom o nejakú páku alebo škrtenie. Teraz pozor, toto môže byť nebezpečné. Prichádzajú údery z hora. Stacho ešte kryje. Pozor na nešli údery na zátylok. Teraz možno príde chvíľa Kráľa, ktorý tam už má nasadené nejaké škrtenie. Treba ho už len utiahnuť. A Stacho bojuje. Tento laket neviem. Až ma zamrazilo, priznám sa. Áno. Možno aj práve z tohto dôvodu mám radšej tajský box. Stacho odklopal. Konec zápasu. No tak niekedy je jednoducho lepšie priznať si, že... Hlavne keď sa zhasienajú svetlá a už tie oči nevidia dobre, tak je rozumné odklepať ešte, kým sa dá. Ono samozrejme, tí borci musia mať určitú dávku
tú adrenalínu v sebe a ktorý mu nedovolí jednoducho pobúchať po zemi. Ale myslím, že teraz to už bolo veľmi jednoznačné. Nevideli sme, to bolo akurát potom. Král ukázal gorilu. V tomto utkání tedy vítězí zvláštním soupeřem ve druhém kole Gorila Král. No tak sme tu mali aj gorilu dokonca. No, Peter Stacho z Octagon Fighting Academy. V stretnutí nezvíťazil. Ale vidíme, že aj napriek všetkým tým úderom sa usmieva, je všetko v poriadku. Bojoval dobre, naozaj. Zjavne už to Král bol asi super na jeho sily, to už bolo vidno asi od začiatku. Ale bojoval stále, kým sa dalo. A to sa vždycky cení na tých zápasníkoch, aj keď nemá na toho supera, ale proste nevzdať sa, pokiaľ to ešte stále ide a je nejaká šanca. Král naozaj prekvapil ma, naozaj kvalitný borec.